Ak ste vyznávači cyklistiky, bicyklov, horskej cyklistiky, tak ako my v Exisporte, potom by ste mali spozorniť. Exisport vám predstaví tento nekompromisný hardtail Podium Carbon 29 z produkcie firmy Mondrek. Ak ste milovníci rýchlej jazdy po šotolinových úzkých cestičkách, po lesných cestičkách, ale aj náročnom teréne a neradi robíte kompromisy, tak toto je pre vás ideálny bicykel. Základom tohoto bajku je minimalistický karbonový rám Podium 29 Air Carbon s jedinečnou XC Forward geometriou. Tá sa vyznačuje predĺženou hornou rámovou trubkou, čo nám zabezpečí výbornú stabilitu, precíznosť, ovládateľnosť a kontrolu vo vysokých rýchlostiach. Štíhlosť zadných spier evokuje agresivitu tohoto bajku a jeho prirodzenú ľahkosť. Rám sa vyrába vo veľkostiach S, M, L a XL a je primárne určený pre jednoprevodník. Pozrieme sa trochu na technické parametre tohoto hardtailu. Kolesa X1900 Spline 29 od DT Swiss sú obuté na plášťoch Maxxis Icon 29 2,2 palca, čo nám zabezpečuje vynikajúcu trakciu v každom režime jazdy. O mechaniku, radenie a brzdenie sa starajú komponenty od firmy SRAM. S kazetou SRAM XG12S s rozsahom 10 až 50 zubov spolupracuje prehadzovač SRAM GX Eagle a samozrejmosťou je reťaz SRAM NX Eagle. Mechanické radenie zabezpečuje radiaca páka SRAM 3G GX12S. Stred je osadenými kľukami Truvatim Stilo 7K Eagle a duralovým prevodníkom 34T. Dĺžka kľuk je pri veľkosti rámu S 170 mm a pri veľkosti M, L a XL 175 mm. Táto kombinácia nám spoľahlivo zabezpečí zachovať agresivitu hardtailu a zdolať každý tém. O brzdenie sa nám postará brzdová sada SRAM TL, dvojpiestíkové hydraulické brzdy SRAM Level TL, v spolupráci so 160 mm kotúčmi vpredu a vzadu majú spoľahlivý brzdový účinok v každej situácii. Celý bike nám doplňajú duralové komponenty, a to duralová sedlovka on-off sulfur, riadidla on-off sulfur a predstave z dĺžky 60 až 80 mm v závislosti od veľkosti. Dôležitým prvkom je samozrejme sedadlo, v tomto prípade sa jedná o osvedčený Physic Antares R7. O predné prúženie sa nám postará vzduchová vidlica RockShox SIP SL Select so 100 mm zdvihom. Samozrejmosťou je VAR lock s dvoma pozíciami vypnuté, zapnuté a samozrejme low speed rebound. Keďže ste milovníkom rýchlej jazdy, agresívnych výšľapov a chcete cítiť každý pohyb vašho bajku, tak je pre vás rozhodujúca aj váha vášho hardtailu. V tejto konfigurácii je to 9,3 kg. To je pre vás ten správny stroj, na ktorom budete pri každom šliapnutí cítiť reakciu vášho bajku. Ísť vpred. Navštívte naše stránky Exisport, poprípade naše predajné jednotky, kde si môžete zakúpiť bicykle značky Mondrek. Či to bude hardtail, či to bude celoodpružený bicykel, alebo či to bude elektrobicykel, prajeme vám veľa krásnych zážitkov, veľa kilometrov na bicykli Mondrek.